Obyvatelia nedalekej obce Beckov si dali aj tento rok záležať na tom, aby vytvorili unikátny adventný veniec. To sa napokon aj podarilo. Veniec má priemer niekoľko metrov a zmestili sa naň ozdoby každého jedného Beckovčana. Námestie pod Beckovským hradom aj tento rok na začiatku decembra zaplnili stovky ľudí. Ani chladné sobotné počasie totiž nezabránilo tomu, aby si tento sviatočný čas obyvatelia obce pripomenuli po svojom, čím dodržali už niekoľko rokov trvajúcu tradíciu. Stretávame sa tu tradične pri tvorbe adventného venca. Je to krásne adventné obdobie a všetci obyvatelia prídu a každý si tu zavisí nejakú svoju ozdôbku s nejakým prianím a želaním. Adventný venec pritom nie je hociaký, má totiž úctyhodný priemer a pokojne ho môžeme nazvať maxivencom. Má priemer približne 7 metrov, na jeho výrobe sa podieľajú v prvom rade obyvatelia, ale hlavne zamestnanci obecnej prevádzky, ktorí spravili konštrukciu a potom prispeli teda obyvatelia obce vetvičkami alebo stromy, ktoré boli nepotrebné, tak proste vetvičky sa použili na jeho výrobu. Som rád, že táto tradícia sa drží, že si našla svojich zástancov a je to naozaj v tomto čase, kedy sa treba trošku zastaviť, zamyslieť nad životom, v tomto čase adventu, je to aj pre občanov nesmierne dôležité. Do zdobenia maxivenca sa mohli zapojiť všetci obyvatelia obce, teda viac ako 1300 ľudí. Deti v materskej škole, deti zo základnej školy a každý obyvateľ, ktorý má záujem, tak si to svoje prianie príde zavesiť v podobe toho svojho vyrobeného vlastnoručného darčeka. Tešíme sa, je to naša taká udalosť, ktorá si myslím, že aj do budúcna si nájde kopu privržencov. Pevne veríme, že táto tradícia len tak ľahko nezanikne a adventný maxiveniec bude na meste v Beckove zdobiť ešte po mnoho Vianoc. Juraj Urišek, Televízia Pohoda.